Myslím si, že príprava prebehla veľmi dobre. Mali sme veľa ťažkých zápasov, trénovali sme veľmi dobre a myslím si, že v kabine je veľmi dobrá nálada a všetci sa tešia na prvý ligový zápas. Nepociťujem nejakú extra nervozitu, veľmi sa teším na ten zápas. Bude to po dlhšom čase ligový zápas tu na Slovensku a spravíme preto maximum, aby sme vyhrali v Zlatých Moravciach. Je to dôležitý zápas, bude sa od tohto odvíjať, ako budeme na tom v tabulke, ale verím tomu, že ho zvládneme. Máme dobré mužstvo, posilnili sme sa a určite tam pojeme za 3 bodmi.